Freddy. Pôjdeme si zahrať mojim kamošom s Foxom. Friend Battle. Ja ešte musím dohrať pravde mocne. On ešte musí dohrať normálny battle. Takže ja si zatiaľ pozriem boj. Zasratý boj. A uvidíme. To sa vykadíme to sa s tým. Tak poďte, vykadíme sa s tým. Elektrovizor zo 4. Nie, Jo. nie. Dávaj To si poď. pozrieme. 10 minút. Dámy a pánové, to dám do telky, keď sa dá. Dá sa iba do kladu. Zera! Dreviat. A slúbal. Dreviat. No poď. No a pane, pravdí mocne. Buď ticho. A čo? Ja nič nevidím. Nič nevím. A dávaj, ja už idem. Haló. Už idem. Ale ty už tam nekričať, no zatiaľ. Ale my musíme kričať. Asi prečo? Maro King. Ja? Počkej, pozrieme, aký má bude. Ono hraje Minecraft. Normálny Minecraft ono môže hrať. Ono zajak má. Takže hráme s mojím kamošom. Nie sa to nešlo. Máme tu Takže diváci, mne to buglo. A mne to buglo. Ja som tu dal kolektor a nemám ho tam. Ja som to dal v prajce a nič sa nestalo. A mne to celé buglo, kúkaj. Asi sa nám to buglo tak. Buglo za nám. Trošku dačo s tým poriešim. Zrobíme. Takže pokračujem späť. Po trošku menšiemu strihu. Po fakt menšiemu strihu. Čo to bugy tu bugujú. Bugy tu bugujú. Bugy tu bugujú. Jaj. No a ideme zase. Máš to zapnuté? No a sme tu zase. Jak víke. A dáme tu na čo také. To čo s tým zasarným zjadom. Ty čo máš na hlavu? Ne, poď. Kto to vyhrá? Ja to vyhrám, áno. Kto vyhrá? Nepočul dobre. Som počul, že aký Fireball sa hovorí, že je taký nesmrteľný. Aha! Ja tu nemám posratý Fireball. Máš veľkú priateľku. Videní máš. Si len hrozná. Skazí ľuďom sny. Akože podľa nemu musíte pár vecí urobiť. Ja nemám batériu práve, že... No to je ten problém. Poď, snité banány, poďte. Snité banány. Hej, poď, Valkyra, hurra! Letno, a čo aj ti to zastavím, ty hajzlik. Nemám veľkú vec. Ja už som tam dal dobre toto. To vypadne. To čo tam dávaš, ty hajzlik? Ja to zabijem. Ja ťa mám zabiť? No, ubraň sa. Nie, obrada, uteč! No, ubraň sa. Poď, červené banány. Skús ty niečo zlé. A som tu ako banán. What the fuck. Idem si preto.
Google TV je tu preto. Ha. Červené banány, skúsim niečo zlé a sa to podarí mi. Všetko, celé srdce, celý Minecraft, skús do toho celé srdce. Aj mám farbou. BOOM! John! Ty si netrafil! Trafil som. Netrafil si do veže. Ale som trafil do vyzada a tak ďalej. No, Paradise! A toto bude akože prvé. Moja prvá výhra. Hrajeme do 10, ok? Aspoň nečíme peku. Neničím ani peku. Chápete to? Diváci, chápete to? To je fakt výhra. peče. Ok, prvé. A, what the fuck? Dávaj. peče sa. No, dávaj mi, Tobias. Dávaj. Dučak, Dunčo. No, ideme zase. Ako oblík, ja som sa bol, že inú armádu. Ježiš. Dávaj na čo? No tak dávaj na čo? To sa na čo pokúsim dať. Aj ti to zrozbije na prsiť. Dobre, Miro. Nie. Snité banány. Skús tým niečo zlé. A to sa postavím. Skús tým niečo postaviť. Máš na to. Eba pupa. A sme zase ako všetci. Ale nie, lebo on tu dá také veci. Tableta. Leovi nedávajte. No, pravde možno, ja by som mal vyhrať, lebo ja som taký... A on tu má nejaké posraté veci. A nie, iba dvoch vyzad. Diváci, to sa nedá hrať. To sa nedá hrať. Červené banány. Ja. A je. Poď. Nie. Odkedy Valkyria môže dať Wizarda? Odkedy? Od zajtra. No ďakujem, si mi to ešte pripomenul. Ty pákam. Keď začnem točiť videa, tak buď ticho. Bože. 1 milión. Jeden minulé nestane. What the fuck? No a jak vidíte, krásne to dávam, že prehrávam. Krásne to dávam, že prehrávam a stále minieme to. Hej. Útok Pokémon. Špekačík, makačík. Škaricou je nové zimné edícii. Zabijeme ťa. Čo? Wizard zomrel? Ja ťa zabijem. Ty si porkom. Ja ťa zabijem. Áno, to je to 2-0. Zás výhra, konečne. Áno, je to pravda, že to nie je fér. Ja by som mal... Toto tam ešte stále je. Už 8 minút. No, prečo nemôžem vylepšiť? Zrobíme si nový dečík. Teraz by si aj ma mohol dať. That's just a big mambo vynarábača. Dávaj! Počkaj. Kupovaš. Dávaj! Počkaj. I ty mi môžem šťan.
Mimořádně? Ježiš, ja. Akože, no a čo? 20 mimořádne. Lebo on nech sebe ani youtuber, ja som súčil do sveča a ja som zabil youtuber. Tak ja mám už Foxy. Červené banány. Ježiš. Bugol mi to, kúkaj. Poď. Hajzlík. Hajzlík. Poď. To čo bolo? Táto si tam dal. Pre srandu? Hej, no dávaj. Tak ty dávaj. Ty dávaj, ja čo mám, ja nemám nič. Tak dávaj. On to má asi nejaké direct tvary. Áno. Ježiš. Tak to je sranda. Na pohodku to dám. Ale mám dačo na obranu. No, farbou? Nie. On má také debilitky. No tak to bude výhra. No a to čo ja mám takým dekom robiť? Ježiš, on tam má rektor deck. Teraz točíme. Celé video zruším a natočíme to ešte raz. A prečo? Tak kúkaj, každý tu hučí. No a čo? Aj ty taký, že i ty a ty si. No a čo? A že to je tvoje pravé meno. Bahám, tvoje pravé meno. Jednu kostečku si tam. To je nový jackpot. Hapčí. Dobre, čaute diváci, to bude dneska všetko. A môžeme to ešte dávať? Zahráme si ešte čo musím poriešiť s Foxym. Čo som ja spravil? Dobre, takže čauko. Čauko a čo